Progresívne šošovky také, aké ich dnes poznáme, boli vymyslené v polovici 20. storočia ako esteticky uspokojivá verzia dvojstoročnej trojohniskovej šošovky. Progresívy korigujú zrak pacienta v troch pásmach. Keď pozerá do diaľky, teda na objekty vzdialené v rozmedzi od nekonečna do približne 6 metrov, keď pozerá na objekty v strednej vzdialenosti, teda také, ktoré sú vzdialené približne 85 cm až 1 meter, a keď pozerá na objekty blízke, teda také, ktoré sú vo vzdialenosti približne 36 až 40 cm od oka. Osoba používajúca progresívne okuliare vidí na rôzne vzdialenosti vďaka akomodačným, teda prispôsobovacím schopnostiam oka. Preto je únava oka najznámejšou a neodstrániteľnou nevýhodou progresívnych šošoviek. Ďalším, ešte väčším problémom progresívnych šošoviek, tým, ktorý je zodpovedný za vysoký počet pacientov, čo sa k ním nedokážu adaptovať, je tzv. Efekt plávania. Je to technologický následok implementácie konceptu progresívnej šošovky do praktického dizajnu povrchu okuliarovej šošovky. Toto je naozaj vážny problém pre mnohých pacientov. Časom vývoj laboratórnej technológie začal umožňovať lepšiu kontrolu tohto javu, ale žiaľ, nedá sa ho úplne eliminovať. Koncepcia progresívnej šošovky adaptovala dvojstoročnú trojohniskovú šošovku na potreby človeka žijúceho v polovici 20. storočia a urobila to dobre. Dnes, v druhej dekáde 21. storočia, sa naše potreby, rovnako ako životný štýl, opäť zmenili. V 50. rokoch minulého storočia neexistujúce mobilné zariadenia ako tablety či mobily sa stali neoddeliteľnou súčasťou našej každodennosti. Trávime až 75% času v interiéroch, kde prakticky nič nie je vzdialené 6 metrov alebo viac a väčšina predmetov je ďalej než 1 meter od nás. Náš spoločenský život sa tiež posunul k aktívnemu životnému štýlu. Stretávame sa na golfových ihriskách, jazdíme na bicykloch, chodíme do hôr či k moru. Naše oči starnú iným tempom než náš životný štýl. Prečo teda používame súčasnú technológiu na neustále zlepšovanie dnes už zastaralej koncepcie z polovice minulého storočia, keď by sme mohli vyvinúť novú koncepciu viacohniskovej šošovky, takú, ktorá by vyhovovala našim súčasným potrebám? To je presne to, čo urobil Michael Wallach, keď v rokoch 2021-2022 patentoval novú koncepciu viacohniskovej šošovky. Natural Accommodation Lens, alebo NAL, predstavuje odpoveď na meniace sa potreby moderného človeka, ponúkajúc korekciu zraku nielen pre 3, ale pre všetky vzdialenosti, počnúc od nekonečného horizontu až po telefón v ruke pacienta. Známa na trhu pod názvom Omnilax NAL, úplne nová viacohnisková šošovka bez plávajúceho efektu, nevyčerpávajúca oči, optimalizovaná pre realitu moderného života, poskytuje zrakovej funkcii človeka intuitívnu podporu. Korektným nastavením ohniskových vzdialeností, ktoré sú očakávané mozgom človeka, pôsobí ako predĺženie prirodzených akomodačných schopností oka. Preto je akceptovaná podobne ako jednoohnisková šošovka, prakticky bez žiadnych rušivých prvkov v zornom poli známych zo starších viacohniskových koncepcií. Videnie je tvorivý proces mozgu, ktorý využíva oči ako nástroje na zber potrebných informácií. Omnilax NAL sa synchronizuje s inštinktívnou schopnosťou oka akomodovať a tým sa stáva prirodzenou súčasťou procesu videnia. Umožňuje zmyslu zraku nepretržitú prácu na vrcholnej úrovni. Inými slovami, šošovka NAL obnovuje najlepší výkon zrakového zmyslu pacienta a v niektorých prípadoch ho dokonca zlepšuje. Viacohnisková šošovka Omnilax NAL uspokojuje potreby vyplývajúce z nového životného štýlu moderného človeka, pôsobiac ako neviditeľná protéza nášho najdôležitejšieho zmyslu – zraku. Zrak nás vedie životom, či už v škole, v práci, doma alebo počas oddychu. Naše každodenné fungovanie závisí od zraku viac než od všetkých ostatných zmyslov dokopy. Dnes, vďaka šošovke NAL, môžeme konečne nielen korigovať náš zrak, ale predovšetkým ho podporovať neinvazívnou, úplne intuitívnou technológiou. Schopnosť zachytiť zrakom všetky vzdialenosti od nekonečna po najbližšiu vzdialenosť nie je dnes možnosťou, ale nevyhnutnosťou. A Omnilax NAL je priamou odpoveďou na túto výzvu.